Play safe, máte, všetko máte. Nepikujte kľudne, čakajte ich prosím. No nemusíte to chytiť, mám line-up. Na defaultuje? Jo. Dávam jednu molíčku na to. Že zdržuj ich, ja blázem, ty si frajer. Ty si frajer! Dám ešte jednu molíčku, nech je. 66. Rýb, jak práv. No poď, teraz, Killjoy, tam ide. Killjoy nám ide. Neviem prečo mi to dalo knife do ruky. 30 seconds left. Tak si sám proti tomu bol. 120 KO. No ten na... Ale nabí. You should run. Máte dobrý plant. Raz. Dobrá, frajer. 120 má. Absolútne nemá. Vaše. Bude saveovať. 10. Dobrá, vamos! Dobrá. Jo, to bude zábava! Večer zábava je žentovať fucking normálne Premier Comp. A prehrávať. Tružit? No čo, tak tebe jebe. Do piče akože. Tak tebe jebe, že by ja som bol Jetka, traja duelisti. No zase kurva sofu. Prečo ja mám práve že tú postavu, na ktorej potrebuješ mať aim? Prečo práve ja? Kamo, Jetka level 23, to sa mi moc nepáči. Kamo, Marty, môžem šerifa? Ty kosti tam na bol. Vylúzal sa piču. Marty, môžem šerifa? Ne. Prosím. Ne. Prosím. Sprav klip. Ne. Jaký klip? Klip. Nechcem. Prosím, daj mi pekne šerifa. Daddy, prosím, daj mi šerifa. To teď stačí, ty kokot, kurve. Na tebou, Viktore! Kamo, ty si kokot, ja ťa jebem. One enemy remaining. Za tebou! Dedikám! Watch your eyes! Bucky is the strat. Liky z Bucky, to akože... Znova Bucky, cháň, Najmä Bucky proste sa dá. Next round Odin. To ak dám stenu, tak dám stenu a všetci pôjdeme do kitchenu, pošaci. Oj, tu je chama. Absolutne. Ideme. A tu si ideme na obedík. Tu si ideme umyť ručičky. Ručičky si umyť. Som pošťal chalani, sorry. Pošťal som sa chalani. Ešte si sadni do svojich chcaniek. Ty si kanál. A teraz klikneme CTčku. Ty si totálny kebo. Ideme. Redford jet, čo toto jetko zrobí? Odín. A red and gun to aid! Dobre. Ja nemám peniazy na Odin. Ačko. Né! My sme najlepší. Čakaj, smokeujem, Viper smoke, aha, čo som netrafil? 90, toto je sračka. Za nami! Dobrá. Stojte! Nemôžete sa hýbať. Nikdy nespaneš. Poď do piče. Poďme. Áno. Ona stojí. Dobrá! Moving headshot, dog. On jebnutý skurvený. Konečne dobrý play. Go all A Odin. A poďme Bčko. Ja ultnem Bčko, Go all A Odin. A ideme Bčko, hej, okej. Dobre, no. Tvoja raid zacíti stredovek. Ding, 95, sova. Né. Dobrá, ešte. Ja je to sova, to reportite.